Každoročne o takomto čase sa zvyknem u vás zastaviť a pýtať sa, ako ste hospodárili tento rok, teda dá sa povedať rok minulý, v tomto prípade 2016, a čo rok 2017. Tak ale najprv povedzte, ako ste na tom, teda myslím ako mesto, a či je a hospodárili ste s nejakým prebytkom, ušetrili ste niečo, alebo tento rok boli také výdavky a v podstate idete s vyrovnaným rozpočtom do budúceho roka. Tak, nejdeme s vyrovnaným rozpočtom, aj keď teda výdavky boli dosť významné, hlavne teda čo sa týka opravy ciest a cestnej dopravy a údržby a samozrejme aj investície, pretože realizovali sme niektoré investičné projekty, ale aj údržba a prevádzka bola v dosť značnom rozsahu prevedená. Celkové to bolo asi v objeme niekde okolo 150 tisíc eur, čo sa týka len cestnej dopravy. Hej. Takže aj investícia, aj bežná údržba. Takže asi niekto myslí, a určite budú ľudia, ktorí si myslia, že sme ešte všetko možno neopravili, tak možno, že nebudú spokojní, ale toto číslo, o ktorom hovorím, je skutočne také, ako hovorím, je to niekde na úrovni 150 tisíc eur. Asi niekto myslí, že to je málo do cestnej dopravy pre také mesto, ako sme my, tak nemyslím si, že to je málo. Aj keď som predpokladal, že investujeme viacej, to bolo, čo sa týka toho chodníka na Partizánskej, ale to sme len odložili, takže to čaká na nás, je to pred nami, takže to bude budúci rok zrealizované. Povedzme na začiatok, s akým rozpočtom, s akou sumou vlastne zvyčajne teda hospodári mesto, aby pre predstavu tých ľudí? My na bežné príjmy máme k dispozícii niekde okolo 3 milióny 600 tisíc cca, však rozpočet je závislý na stránke a môžeme ho ktokoľvek pripomienkovať, keď si otvorí aj teraz, tak je tam zavesený a nech sa páči, môžu pripomienkať, že treba viacej o 20-30 tisíc, lebo skutočne to je zmysel zavesenia všetkých prerokovaných materiálov. To ako ľudia sa nemusia pýtať niekde, keď vás stretnú, ale oni keď si otvoria stránku a zverejnené materiály, to je zákonná povinnosť. 14 dní musia byť zverejnené na tzv. Pripomienkovanie a ktokoľvek má právo tento rozpočet pripomienkovať. Ale aby som pokračoval v tej otázke, niekde okolo tých 3 milióny 600, tento rok to nebolo celé. My sme tam mali vlastné príjmy niekde na úrovni 3 milióny 559, neviem, či som presný. Na budúci rok sa počíta niekde na úrovni 3 milióny 600. Toto sú bežné príjmy, to znamená, tieto nám slúžia aj na bežné výdavky. Ale treba zase zároveň povedať, že koľko z toho sú, ja neviem, školské, predškolské zariadenia, kde sme zriadovateľ, to znamená základná umelecká škola, základná škola, materské škôlky. No a naraz zistíme, že tie peniaze sa nám tam svrknú o polovičku. No a s tým ostatným musíme zabezpečovať chod celého mesta. Čiže to sú, ja som sa práve chcel spýtať, že čo sú najväčšie výdavky. A predpokladám teda, že školstvo už ste odpovedali. Áno, to sú najväčšie výdavky. Takže, samozrejme, je to naša kompetencia, aj keď teda prenesená. Aj s finančnými prostriedkami to znamená, že tak ako prídu, tak nám aj odídu na toto, čo je zákonom stanovené pre mesta a obce. A potom tie ostatné peniaze nám ostávajú na to, aby sme nakladali s tými finančnými prostriedkami tak, ako sú k dispozícii. A keď si zoberiete, že treba len na nakladanie s odpadmi, hej, keď si niekto povie, že to sú ešte veľké peniaze, len jedna časť, to nie je nejaká údržba, prevádzka ciest a obci, tam máte zimnú, letnú, neviem čo, všetko. Tak keď si zoberieme, tak tam len nakladanie odpadov sa pohybujeme niekde na úrovni okolo 380 tisíc eur. Takže naraz zistíte, že vám z toho odíde obrovský ďalší peniaz a tak ďalej. To by sme mohli pokračovať po jednotlivých odvetviach, kultúry, športu, potom čo sa týka samotných nakladania s odpadmi, ochrany tvorby životného prostredia, údržby verejných priestranstiev, údržby miestnych komunikácií, ciest, osvetlenia. Tam máme tiež platby, len aby sme svietili, to je samostatný podprogram, takže to sú verejné osvetlenie verejných priestranstiev. Takže veľmi pekne tam si to po programoch, podprogramoch môžu nájsť tí ľudia, že kam a aké peniaze odchádzajú. Takže
Ale v stručnosti som vám odpovedal, ktoré sú tie najväčšie výdavky z takéhoto teda rozpočtu. Na akej sume ste skončili? Je december? December, ale aby som uzavrel tento rok, že aj pri tých investíciách, ktoré boli v takomto rozsahu, tak musím povedať, a to ešte máme ďalšiu investíciu, ktorá sa nám prelína do nového roka, to je investícia rekonštrukcie kolkárne, možno tí, ktorí sú fanúškovia tohto športu, alebo jednoducho chodia, pohybujú sa v takomto okruhu, tak vedia, že tam tá rekonštrukcia sa nás skutočne veľmi skomplikovala, ale hlavne čo sa týka toho finančného nákladu. No a táto investícia tam niekde dosahuje okolo 85 000 eur, ale preniesie sa čiastočne aj do budúceho roku, lebo tam boli problémy so statikou. A samozrejme, že museli sa zastaviť práce, prizvať znovu statik, pretože objavili sa veci, ktoré nikdy neboli zdokumentované. Totiž to my nevlastníme, nemáme projektovú dokumentáciu tejto stavby. To znamená, že ten projektant, ktorý tam predstavil nejaké technické riešenie na tú rekonštrukciu, tak v určitom stupni tých prác sa ukázalo, že to vôbec to podloženie je také a treba technicky vyriešiť statiku. A samozrejme aj práce, ktoré s tým súvisia, to znamená odvodnenie spodné vody, dostať preč, pretože sa to vo veľkej časti muselo aj projektačne zmeniť, ale tak tieto veci prináša život, ale len to chcem doplniť, že to je taká investícia, ktorú tiež sme nepočítali v tomto roku a hlavne nie v takomto rozsahu. Ale to je úplne v poriadku, život to prináša, treba to riešiť, je to pred nami výzva, musíme to zvládnuť. Ja počítam, že kolkári už niekedy vo februári slávnostne otvoria nejakým domácim zápasom túto zrekonštruovanú kolkáren. Dúfam, že to takto dopadne. Takže pri týchto investíciách, ktoré som hovoril zhruba, a také tie menšie investície, neviem ani hovoriť o tom, ale... Kaštiel. No, tak kaštiel, no to je ako... Menšia investícia. Vec, ktorá mnohokrát mi nedáva spávať, takže pravidelne mi to nepridáva s tými starostiami, ale nevadí, zvláďme to, pokiaľ to zdravie bude tak slúžiť ako doteraz, tak ja sa chystám ho zrekonštruovať ešte pokiaľ som tu a aby nikto na mňa nepovedal, že sme kúpili rozpadnutú trosku a že to tu po sebe zanechám, tak to nie. Ale vrátim sa k tomu konečnému číslu. Preto z toho dôvodu my sme sa nepúšťali investične ani do iných vecí, skôr pripravujeme, pretože sa nám posúvali väčšie projekty. Aby sme mali finančné zdroje aj z minulých rokov, lebo my máme ešte finančné prostriedky aj z minulých rokov, teraz ešte na účte nielen z tohto, ktoré nám zostanú, takže by si len nemysleli, že nie sme pripravení na tie veľké projekty, ale nemá zmysel míňať peniaze za každú cenu. Ale fakt zmysluplne do tých väčších projektov, aby to bolo vidieť. Takže tieto finančné prostriedky v tomto roku, ktoré by mali byť prebytkom pri záverečnom účte, sa budú pohybovať niekde na úrovni okolo 180, môj osobný odhad je až do 200 000. Pretože tie podielové dane nikdy neviem, v akom rozsahu nabehnú, tam sa robia vždy len také prognózy, ale keď ja si robím také svoje vlastné prognózy, tak sa vždy lepšie trafím do toho, ako na ministerstve financií. Ale tak zase na ministerstve financií až tak detailne nepoznajú Žarnovicu. To mi je úplne jasné. Lebo my máme tie svoje čísla aj na ministerstve financií, keby to niekoho presne zaujímalo z divákov, tak nie len, že my máme zverejné všetky takéto záväzné dokumenty a kedykoľvek sú prístupné na stránkach, tak je aj naše peniaze sú zverejnené aj na stránke ministerstva financií. Hej. Takže keď ale si tam niekto... tie, čo vy posielate? Nie, ktoré... Čo si oni vypočítajú? Áno, vypočítajú, že ktoré, s ktorými my sme mali v tomto roku nakladať. Takže tam sa presne nájde kolónka Žarnovica, máte tam zabité číslo. Aj teda s inými čísielkami, ktoré vlastne sú súčasťou nápočtu podielových daní. Hej? Takže to sa vypočíva podľa takého trošku zložitejšieho vzorca, ale to nikoho asi zaujíma nebude, ale to chcem povedať, že k tomuto číslu sa môže ktorýkoľvek informácie chtivý obyvateľ alebo divák dopracovať, aké podielové dane má v roku pridelené z výberu ministerstva financií mesto Žarnovica. Takže aby som to ukončil, mali by sme skončiť niekde so zostatkom v tomto roku do 200 000.
keď bude tých 190, tak budem spokojný a prinesieme to na budúci rok. Takže už máme aj rozpočet zostavený, pripravený na budúci rok. Na budúci rok rátame teda s bežnými príjmami niekde na úrovni už 3 milióny 600 tisíc. To znamená, že mali by byť vyššie tie bežné príjmy mesta. S tým, že mierne sa dvíhajú príjmy aj dane z príjmu fyzických osôb, tak ako sa dvíha priemerný príjem na Slovensku, tak sa dvíha malinko aj príjem. Ale samozrejme, že to sa zase dvíha valorizáciou. Viete, keď len napočítate zamestnancov v verejnej správe, kde patrí aj školstvo a neviem, tak spočítate 4%, tak šup a hneď vám tie 4%, ktoré sa vám takto navýšia na príjmoch, tak hneď na druhej strane odídu na výdavku. Ale to je úplne v poriadku, pretože to sú peniaze pre ľudí za ich prácu, ktorú odvádzajú a ich priemerné náklady životné sa zvyšujú, takže ja s tým nemám žiadne problémy. Len aby vedeli aj tí ľudia, že keď sa mestu navýšia takéto príjmy, tak to vie, čo za toto mesto spraví, ale my samozrejme musíme v prvom rade v rozpočte napočítať povinnú valorizáciu zo zákona. A samozrejme, pokiaľ sa aj nejaké vyššie kolektívne zmluvy uzatvárajú, tak my ich musíme rešpektovať ako na nižšom stupni, takže my musíme zabezpečiť tieto veci, takže... Čiže laicky, ak tomu môžem tak jednoducho preložiť, že vlastne budúci rok budú o 4% vyššie dane? Nie. Obyvatelia zaplatia nie. Viac? Nie. Nie, našich daní nie. A tie, ktoré sú príjmom ministerstva financií, štátneho rozpočtu, príde sem viacej peňazí. A mesto nedvíha teda nič? O nič nezodvihne mesto danie? Nie. My dokonca, ja dokonca mám veľmi kritický postoj aj nezmyselné dane za rozvoj, ktoré sú plné médiá. No, takú blbosť hada môžu vymyslieť len v Národnej rade. To, ako poviem, hovorím to veľmi otvorene, až to bude nejaký pán poslanec pozerať, tak kľudne, až si budem myslieť, že to je dobré a že ja nemám pravdu, tak nech sa ozve, ale ja mu poviem do očí, prečo si myslím, že je to neskutočná blbosť. Lebo keď si to len zoberiete, že niekto má zaplatiť daň za rozvoj, vy budete niečo rozvíjať a ešte vám za to niekto vyrúbí daň, no tak keby to bola daň alebo poplatok za náklady spojené s potrebami zabezpečiť takéto investície, to znamená daň pre ďalší rozvoj, hej, tak si to viem, ale daň za rozvoj niekto príjme a schváli v tejto republike. Daň za rozvoj. Vy budete niečo rozvíjať a niekto vás za to ešte zdaní, hej. Tak ja som povedal, aj keď mesto možno by prišlo za nejaké peniaze, neviem aké, ale tie peniaze nemajú zmysel, to je absolútne nesystémové opatrenie v daňovom systéme. Takúto, už som videl veľa blbostí, ktoré vznikli na pôde Národnej rady, ale táto asi vedie. Takže daň za rozvoj, lebo to sa dotýka nás, miest a obcí. Ten systém financovania som spomínal, že je veľmi, veľmi zložitá otázka a téma, ale je zlý. A do toho zlého a nesystémového riešenia, viete, poviem príklad, daň z príjmov fyzických osôb je jediná daň, ktorú my dostávame mimo tých, ktoré sa vyrúbujú, sú originálne. Tak teraz si zoberte, že v Rimavskej Sobote, kde je, ja neviem, 35% nezamestnanosť, tak takto je nastavený systém v Slovenskej republike. To znamená, kto je chudobný, bude ešte chudobnejší, lebo on na tých nezamestnaných nedostane daň z príjmov fyzických osôb, lebo tí neplatia, tí sú čistí príjmatelia, ale nie do rozpočtu. Hej. Takže chudobný na Slovensku bude ešte chudobnejší, čo sa týka miestnej samosprávy, a bohatý bude ešte bohatší. Preto máme tak geniálny systém v Slovensku, že máme Bratislavský samosprávny kraj, ktorý je priemerom tvorby HDP, aj úrovne, životnej úrovne, čo sa týka príjmov, je nadpriemer únie. To znamená, že patrí medzi najbohatšie kraje s tvorbou HDP na jedného obyvateľa. To sú tie dane. A si zoberte, že možno s dušnou čiarou je Rimavsko, Sobocko, Gemer, Malhont. Tí sú niekde, ja neviem koľko, 80 km, 90. A patria medzi najchudobnejšie časti toho. To je katastrofa. To je katastrofa. To sa nedieje už ani v stredoamerických republikách a Južnej Amerike už vôbec nie. Hej. To znamená, že ten systém, až mňa bude niekto presvedčať, že je dobrý, tak nech mi len dá odpoveď na to, prečo sme takým paradoxom takýchto oficiálnych údajov, ktoré máme k dispozícii,
My príjmeme zase zákon o rozvoji nerozvinutých okresov. Ktorý zákon ešte niečo zabezpečil? Príjmame skore systémové opatrenia, nie s prepáčením kraviny. A teda vymyslíme ešte dan za rozvoj, neviem, dan za čo. A je to jednorázový poplatok. To vymysleli satelity veľkých miest, ako Bratislava. Hej, si to prelobovali do obce, lebo im tam Bratislaváci stavajú a oni nemajú za čo potom platiť, je tam ich tie ulice, svietenia a tak ďalej. Tak daň za rozvoj, hej, daň za rozvoj, pre Boha, aj tak je to len jednorázový poplatok, ktorý udržateľnosť tohto systému absolútne negarantuje. To nemá žiaden vplyv na to. Vy proste tieto peniaze, keď miniete hneď teraz, keď to ten stavebník zaplatí, alebo neviem, kto zaplatí plán za rozvoj, na koho to napasujete podľa toho väzenka, tak ich miniete, sú jednorázovým príjmom, jednorázovým výdavkom a už sa do toho systému tie peniaze nebudú ďalej dostávať na tú údržbu ulice, na svietenie ulice. Tak s prepáčením toto, takúto kravinu vymyslia tie mozgy v zákonodárnom zbore. A vy ako mesto teda idete prijať túto daň, teda bez jedenko? Je to absolútny nezmysel. Absolútny nezmysel. A ja odmietam sa podpisovať po také nezmysly, ktoré vymyslí niekto aj v Bratislave. Určite nie. Pokiaľ vám to nebude zákonom nariadené, tak určite nie. Nebudete aplikovať túto daň, hej? Túto blbosť. Buďme vámi úprimní a vámi otvorení. A ja to stále vnímam. Viete, a také diskusie, a teraz to sa... Blbosť novelizujú, že sa netýka izolácií. Ako sa dá blbosť novelizovať? Ešte na väčšiu blbosť alebo menšiu blbosť? Tak ako neschválme tú blbosť, lebo je to komplet, od začiatku je to zlé. Áno, viem si predstaviť, že napríklad daň za rozvoj, takáto nejaká, hej, alebo daň pre budúci rozvoj, nie za daň za rozvoj, to ako keby ste potrestaní za to, že niečo rozvíjate. To je jedna vec, ale systémne opatrenia, veď napríklad to, čo som rozprával o zdravotnom stredisku, to je to isté. Prečo, keď tie služby sa zabezpečujú pre spádovú oblasť, prečo ten, na ktorom území je tento výdavok zabezpečovaný, prečo nie je napojený na nejaký systém, ktorý by sanoval tieto jeho zvýšené výdavky. Poviem príklad, v Žarnovici je spádová oblasť pre pracovné miesta v rôznych odvetviach priemyslu, služieb a tak ďalej, pre spádovú oblasť. My z toho nemáme žiaden príjem. Žiaden. Daň, takzvaná daň z pridanej hodnoty, celá odchádza do štátu. Vôbec nerozumiem, prečo tí ľudia okolo toho hradného kopca nezamýšľajú sa nad tým, že daň z pridanej hodnoty by skutočne mala byť niekde aspoň prenesenou formou naspäť vrátená, keď tu sa vytvára tá pridaná hodnota, keď tu zaťažuje sa nejaké územie, keď tu sa obyvatelia zaťažujú nejakými, teda z rozpočtu ich nejakými infraštruktúrnymi výdavkami autobusových zástaviek, ja neviem koho, ktorí dochádzajú sem parkovacích miest, lebo chodia na autách a pohybujú sa to a zase nemá význam, aby sme ich nepúšťali za to, že nie sú obyvatelia do Žarnovice. Viete, lebo to skutočne súvisí jedno s druhým. Ale fakt systémy do tých nejakých rozvojových zámerov a možno, že aj nejakých takýchto prerozdeľovaní tých daní. Ja by som povedal prerozdeľovaní, pretože na daní z pridanej hodnoty sa platí hodne. A ja vôbec nie som presvedčený, že to, čo štát vyberie na daní z pridanej hodnoty, sa zmysluplne používa, pretože o tom rozhodujú ľudia v Bratislave a tí vôbec nevedia, aké my tu máme problémy s tým, že tu sú takéto investície, že tu je 2200 možno pracovných príležitostí, ktoré nejakým spôsobom nie sú zohľadňované v príjmoch tohto mesta, ale musíme sa s tým vysporiadať. Hej? A rozhodne sa nedá vysporiadať nejakou nezmyselnou daňou za rozvoj, aby niekto niekomu zalepil oči, aspoň v tých satelitoch, v tých obciach okolo Bratislavy, že teda jasné, bývame vám tam a robíme vám tam bordel a neviem čo, zaťažujeme vám území a nemáte nič z toho, tak im schvália daň za rozvoj. Veď to už v názve je blbosť. Na daň za to, že niečo rozvíjate, no to je tak. Dobre, vrátim sa k nášmu, teda rozpočtu Žarnovici, budúci rok, teda sumu ste povedali. No, dobre, už som... Dobre, sumu ste povedali, koľko by ste mali, o koľko aj viac. A teda, čo bude najväčším možno výdavkom, okrem samozrejme tohto školstva a tak ďalej, ale myslím, možno nejaké investičný výdavok, alebo niečo nové, čo pripravujete budúci rok? Čo súcne rozpočet? To, čo súcne rozpočet...
Tak čo pripravujeme? Tak z týchto peňazí, ktoré sú aj z ostatkov hospodárenia z minulých rokov, aj z tohto roku, vlastne sa prenesú na spolufinancovanie projektov zo štrukturálnych fondov, pretože my už ideme 19.1. odovzdávať projektový zámer na rekonštrukciu na ulici Sládkoviča. Na ulici Jilemnického je už v procese schvaľovania táto rekonštrukcia, to znamená, že tam budeme spolufinancovať jeden investičný zámer, druhý investičný zámer, tretí investičný zámer budeme spolufinancovať, to je výstavba chodníka na Partizánskej, bez ohľadu na to teda, v akom objeme sa rozhodnú firmy spolufinancovať. Tu teraz nemám žiadnu odpoveď. Vedel by som si predstaviť, že toto je nejaká forma, kde by museli oni povinne sa podieľať na vybudovaní infraštruktúry, pokiaľ by to niekto v zákone chcel upraviť a nie daňou za rozvoj. To chcem povedať, že toto by mala byť ďalšia investícia, ktorá by mala byť zrealizovaná budúci rok a dokončíme rekonštrukciu kolkárne. Ďalšia investícia by mala byť zabezpečená, čo sa týka výstavby viac ako 30 bytového nájomného bytového domu na sídliskovej časti, rekonštrukcia materskej škôlky, pokiaľ teda potenciálna firma bude rešpektovať nejaké podmienky v kúpno-predajnej zmluve, pretože momentálne teraz sme nastavení tak, že už sa vypracovali takéto materiály, že vlastne oni si odkúpia starý objekt a za účelom rekonštrukcie na nájomné byty. Takže dúfam, že aj budúci rok sa pustíme už do výstavby aj tejto respektíve firmy do rekonštrukcie toho bytového domu v Žarnovickej Hute z bývalej materskej škôlky a na sídlisku by to mala byť novostavba. Hej. To je ďalšia vec, čo sa týka kaštieľa, to je čo sme už načkrtli, tak to tiež bude celkom zaujímavá investícia, zaujímavý výdavok z rozpočtu mesta, takže my v prvom rade musíme odstrániť ten havárny stav, ktorý je vyhlásený, to je na strešný plášť, tie kominové telesa, odvody, bleskozvod a neviem čo, všetko je tam nariadené do detailu, ale zhruba viem asi, o čo sa jedná. Takže toto musíme zabezpečiť. Budeme tam vyberať vhodného dodávateľa. Teraz momentálne už sa ukončuje projektová dokumentácia na obnovu celého kaštieľa, ako celého objektu. Takže ja predpokladám, že tam v tejto projektovej dokumentácii budeme mať presne stanovené technológie, tie sú už viac menej odkomunikované aj s pamiatkovým úradom, takže ešte v tomto roku by sme už mali k dispozícii mať kompletnú projektovú dokumentáciu, podľa ktorej zabezpečíme výber dodávateľ na odstranenie havarijného stavu a potom už celou projektovou dokumentáciou na celý kaštieľ a ešte by som to chcel dopracovať aj o exteriér, by sme sa chceli uchádzať o finančné prostriedky z norského finančného mechanizmu. To znamená, že to nie sú štrukturálne fondy, ale to je tzv. Bilaterálny finančný mechanizmus, kde je zmluva medzi Norskou a Slovenskou vládou o poskytovaní takých finančných prostriedkov za tých podmienok, ktoré sú tam obojstranne schválené, odkomunikované. Tento rok už určite verejnosť zachytila informáciu, že znovu norská vláda podpísala so slovenskou vládou zmluvu o tom, že zhruba ten rozsah týchto finančných prostriedkov, ktoré by boli k dispozícii aj na takýto účel, ako je náš kaštieľ, dúfam, že tam uspejeme, že tam pôjdu aj niekde okolo 118 miliónov eur, ale z toho sa podporujú rôzne projekty na Slovensku, aj teda, kde sú gestory aj iné ministerstva, nie len ministerstvo kultúry, to znamená, tam sa podporujú aj nové inovatívne technológie a neviem čo všetko. Len z toho balíka, ktorý by ostal k dispozícii pre kultúru, my by sme chceli tiež čerpať na tento náš kaštieľ. A tam vidím ten priestor niekde, kde my by sme mohli byť hotoví s takýmto projektom v priebehu prvého polroka, pretože oni chcú mať niekde na konci prvého polroka budúceho roka hotové výzvy,
ktoré budú zverejnené a potom by sme mohli zareagovať na to ako žiadatelia. Takže v lepšom prípade by sme budúci rok mohli už vedieť, či nám prešiel taký projekt, či pôjdeme z grantového mechanizmu, alebo pôjdeme z vlastných prostriedkov. Takže ináč my máme pripravený ten scenár, že máme alokované zdroje aj v takom objeme, ako by sme potrebovali aj u bankovej inštitúcii, pokiaľ iná možnosť nebude, tak my budeme aj sa usilovať o takéto zdroje, pretože nič iné nám potom neostane, pokiaľ by... Ak by teda vyšli tieto norské fondy, tak jednoducho toto mesto nebude čerpať žiadny úver? Vyjde to tak? Tá rekonštrukcia? Uvidíme. Lebo takto... Tam, kde budeme spolufinancovať, tak budeme spolufinancovať vo všetkých týchto projektoch, o ktorých som hovoril. Budeme sa podieľať nejakou percentuálnou sumou z celkového rozpočtu. To znamená, že my reálne budeme vedieť, až tedy, koľko budeme potrebovať peniazy vlastných na spolufinancovanie, keď budú vysúťažené firmy. Lebo až súťažná cena, poviem príklad, keď budeme mať rozpočet, vymýšľam si 800 000 alebo 900 000, súťažná cena bude 750, lebo percentuálne sa stanovuje intenzívnosť pomoci. To znamená, že až dostaneme 80% z norských fondov, my až potom budeme vedieť po vysúťažení celkovej sumy, koľko tých 20% našich vo finančnom vyjadrení bude. Hej. To znamená, potom my budeme vidieť, koľko budeme potrebovať všetkých peňazí na spolufinancovanie. Či na to máte, alebo... Tak, teda... takže či na to pôjdeme z vlastných zdrojov, ktoré teraz máme k dispozícii, alebo teda pôjdeme vlastnými zdrojmi, ale už teda zabezpečené cez bankové inštitúcie. Takže my úverový rámec máme veľmi veľký, my by sme mohli bez aj takýchto zostatkov hospodárenia z minulých rokov spolufinancovať z úverových zdrojov tieto projekty, či už jeden, druhý alebo tretí, a dokonca my sme mohli aj niektorý z nich finančne zrealizovať samotným úverom celý, bez grantového mechanizmu. Ale samozrejme, že sa budeme snažiť o to, aby sme boli úspešní v týchto žiadostiach, pretože nám potom zostanú peniaze a možno aj potenciálny úverový na ďalšie veci, na ktoré už si fakt nebudeme vedieť poradiť, kde. A počúvať, možno dobudovať celý ten areál, lebo do koľkárne sme sa už pustili, takže tá už z toho pôvodného projektu rekonštrukcie vypadáva. Takže nám ostane už len tá druhá časť toho areálu. Takže možno, že tam pôjdeme s úverovými zdrojmi, ale ja neviem, čo dnes je budúcnosť pre toto mesto. A uvidíme, ako sa ďalej budú rozhodovať aj poslanci pri schválení rôznych zámerov, či už v samotnom rozpočte a podobne. Takže toto sú také zhruba predstavy, ako by ten budúci rok mohol vyzerať aj finančne a aj teda, ako budú prebiehať jednotlivé takéto investície, ktoré a zhruba asi v akom objeme a asi aj v akom časovom slede. Tie materské škôlky, tie už by mali byť Sládkovičová, tá by mala byť, my máme 19.1. projektový zámer predkladať, do konca marca ministerstvo ako riadci orgán si vyčlenili, že teda už by mali mať rozhodnuté, ktorý zámer schvália. Potom už pôjdu originálne ostré zmluvy na žiadosti o NFP. Tam majú predstavu podľa posledných vyjadrení pani ministerky koniec prvého štvrťroka. To znamená, že Sládkoviča by mohlo bežať už budúci rok. Nám to hrozí, čoho som sa bál, že až budeme úspešní v obidvoch projektoch, tak nám hrozí, že neviem, čo budeme robiť s deťmi, takže nebudeme môcť ani jedný presťahovať do tej druhej škôlky. Takže budeme možno v situácii, keď budeme mať rozbombardované všetky škôlky. Ale až by to malo byť za tú cenu, že budeme to musieť nejak náhradne zabezpečiť a že budeme úspešní v týchto projektoch aj v rekonštrukciách, tak hold nič nám neostane, zatneme zuby, lebo v jednom prípade to je rozpočet niekde okolo 250 000, druhé ešte nie je len vysúťažené, ale tam, keď to bude možno niekomu v objeme okolo 400 000, tak za tých 650 000 nám to fakt ako bude stáť.
to si myslím. Aj takáto tortúra, niekam všetky deťurence presťahovať a rýchle to ukončiť. Takže tá Jilemnická nie je v takom rozsahu, nie je ani tak veľký objekt. Takže čo sa týka tej časovej následnosti, no a tie ostatné projekty, o ktorých som hovoril, chceli by sme mať už v dispozícii taktiež, čo sa týka rekonštrukcie kaštieľa pod strechou, zakrytý, odvodnenie, blesko z vody a priebehu budúceho roka podať tú žiadosť. Či sa nám podarí vysúťažiť aj v priebehu budúceho roka na tie ostatné práce, takže to ešte uvidíme, ako si aj oni pohnú. Zhruba takto to vyzerá. Medzi tým priebežne bude bežať výstavba toho chodníka na Partizánskej, rekonštrukcia toho bytového domu v Žarnovickej hute a začnú, dúfam, práce na výstavbe nového bytového domu. Takže toto je pripravené na budúci rok. Dúfam, že už nikto nás ničím nezaskočí. Neskočí žiadnymi novými úpravami, termínov, predkladaní, nebodaj zrušení víziev, lebo mesto má tam aj dosť veľa peňazí investovaných do projekčných príprav, príprave projektov celých, takže niekde tie naše investície sa už pohybujú na úrovni okolo 25 000 eur. Myslím si, že takéto duchovné vlastníctvo, ktoré máme v týchto projektoch, je už na čase využiť a spustiť do života.